Najvyššia domáca súťaž v stolnom tenise v Galante mala pred sebou dve dôležité stretnutia. Gasto Metalfin privítal v Dome športu hostí z Rožňavy a z Košíc. Všetkým trom tímom išlo o veľa. Bojovali o udržanie sa v extralige. V piatkovom zápase sa darilo viac domácim, keď sa im podarilo hosti zdolať 6-4. Takto si pripísali prvé dôležité víťazstvo v sezóne. Kvalitný ping-pong si prišlo vychutnať aj množstvo divákov, ktorí za mohutného povzbudzovania určite prispeli maximálnym výkonom hráčom. Včera sa nám podarilo vyhrať doma s Rožňavou. Bol to veľmi dôležitý zápas pre nás z pohľadu záchrany v extralige. Naši hráči podali veľmi dobrý bojovný výkon. Diváci ocenili aplauzom domácich hráčov. Po piatkovej výhre nasledovali sobotné zápasy s ťažkým súperom z Košíc. Úvodná štvorha bola dobre rozbehnutá pre Galanťanov. Nad súperom viedli na body 2-0, no tomu sa však podarilo zápas otočiť a nakoniec domáce družstvo zdolať tesne 2-3. To znamenalo stratu prvého cenného boda pre domácich pingpongistov. To už ale nasledovali zápasy v dvojhre. Myslím si, že aj dneska vyhráme. S jedným budem hrať prvýkrát. Nehrá ten, s kým som prehral minule. Mal by som ho poraziť. Zápasy v dvojhre boli o to viac napínavé. V tých sa pre Galantu podarilo vybojovať 2 body Jozefovi Vilčkovi a po bode Petrovi Ovovárimu a Bálintovi Bírovi. Super, už sme s ním raz hrali a hrá celkom dobre. Minule sme s nimi remizovali 5-5, tak sme sa na to pripravovali trošku viac. No, minule sa mi zdá, že sme ich trošku podcenili a dúfam, že vyhráme dneska. V konečnom súčte bodov to však na výhru pre Gasto Metalfin nestačilo. Lokomotíva Košice ich po namáhavých a vyčerpávajúcich zápasoch zdolala 4-6. Definitívne rozhodnutie o udržaní galantského klubu v extralige teraz ukážu až odvetné zápasy v Ružomberku a Košiciach. Maroš Tóth, televízia Krea.